Televízia jak pokánia, milovaní bratia a sestry. Dnes sme sa tu zhromaždili, aby sme hovorili o cene spásy. Keď hovorím o spáse, často hovorím o jej kráse, o jej zasľúbení, o jej nádeji. No dnes vás pozývam ísť hlbšie. Vidieť nielen to, čo bolo získané, ale aj to, čo to stálo nebo. V tomto úryvku budete teraz počuť, ako v knihe proroka Izaiáša v 53. kapitole sám Pán odhaľuje bolestivý obraz o svojom služobníkovi, ktorý bol opovrhnutý, zavrhnutý, prebodnutý, nepochopený, zdrvený, umúčený, utrapený, muž bolesti, nie pre svoj vlastný hriech, ale pre naše hriechy. Ježiš Kristus, syn živého Boha, opustil svoju slávu, zložil svoje božské výsady a obliekol sa do ľudského tela. Sám stvoriteľ vstúpil do svojho vlastného stvorenia. A práve tí, ktorých prišiel zachrániť a spasiť, na neho pľuli, posmievali sa mu, odmietali ho, bili ho, umúčili ho a pribili ho na kríž. Nebo urobil takúto obrovskú investíciu. Sám večný Boh dal svojho jediného syna, aby ľudstvo mohlo byť vykúpené a spasené. A preto sa, milovaní, musíme opýtať, ak spasenie stálo tak veľa, ako potom môžeme brať spásu na ľahkú váhu? Hlavným cieľom je zastaviť vás v nesprávnom chápaní Boha. Pretože keď čítate knihu Zjavenia Jána 16. kapitolu a vidíte vyliate Božieho hnevu, 7 čiaž súdu, pýtate sa, prečo je Boh tak nahnevaný? Pravda je však takáto. Boží súd nie je bez dôvodu. Nie je náhly, ani nespravodlivý. Prichádza po tom, čo bolo milosrdenstvo odmietnuté. Prichádza po tom, čo bolo obeťou pohrdané. Prichádza po tom, čo bola krv baránkova pošliapaná. A ak Boh dal všetko, a človek si napriek tomu vyvolí vzburu, neposlušnosť, odmieta pokánie a vysmieva sa svetosti, čo potom zostáva? Potom zostáva Boží súd. Poďme počúvať slova Pána. The cost of salvation. Cena spásy. The Trinity can come Že Trojica Božia môže prísť and die for man a zomrieť za človeka. and resurrect for him. A bola vzkriesená pre neho. He abused the kind of death Bol zneužitý. he died is the Taký druh smrti, akým on zomrel, death of rapists and the terrorists and the thugs and takým druhom smrti zomierali najhorší teroristi the bandits. a násilníci a banditi. That's a humiliating death in that Je to pokorujúca smrť. time, even today. It V is tomto čase to bola tak pokorujúca smrť dokonca aj dnes. nailing on the cross. Those Bol pribitý na kríž. who are cast, he died that type of humiliation. Tí, ktorí boli prikrytí, oni zomierali takým druhom pokorujúcej smrti. Násilníci, teroristi, That is the kind of death he died. takým druhom smrti zomreli. That God cannot understand. Boh tomu nemôže porozumieť. If he can do that and you attempt to ignore Že keď on toto môže urobiť a vy sa pokúšate toto ignorovať because of the cost of salvation. kvôli cene spásy.